Voda. Myslím na všetku tú vodu, ako sa neustále vlní a tečie niekam, nejak. Aj kameň tečie, aj železo, aj sklo, len trochu pomalšie. Všetko niečo trvá, čas vie byť tekutý. Ak by som bola o kúsok tekutejšia, vyplnila by som škáry a medzery, tie, čo mi vadia, napríklad miesta prievanu, alebo tie medzi nami. Možno by sme sa mohli jemne prelievať pri dotyku. Už by som nebola jedna, bola by som všetky naraz. Hrdinky aj chudery, aj tie, čo sa neradia do žiadnej skupiny. Zliala a premiešala by som všetok svoj obsah do jedného, ako taká viacfarebná poleva. Niekam sa vsajem a niekde vyvriem. Vyparím sa a spadnem. Nie je lepšieho elixíru. Hore, dole, dnu a von. Diera v skale by mi bola najmäkší nocľah. Rovnako ako póry horúcej kože. Žiadne vnútro by mi neostalo uzavreté. Dobre, tak nie úplne každé, ale aspoň určite nie navždy. Časom vyhlbím cestu všade. Dali by ste ma na nerovný povrch a ja ho zarovnám. Obtečiem každú prekážku. Vytvorím zrkadlo zrkadlu. Vyhnem sa konfliktom a keď nastane čas, iba zvýšim hladinu a všetko sa ponorí. Na dne najtemnejšej priepasti kľudne počkám, kým sa všetky tie igelitky rozpadnú. Možno by ma to dokonale naplnilo. Ego by sa rozpustilo a všetko by zrazu dávalo zmysel. Ale čo ak by ma to sralo? Čo ak ten kúsok tvrdosti, čo mám, je tá jediná možnosť, ako niečo naozaj precítiť, ako prežiť výšky aj dna emócií, ako za niečo zabojovať, niečo získať, niečo stratiť. Možno ten kúsok pevnosti, čo ma drží pokope, je to jediné, čo mi voda závidí. A zatiaľ som trochu pevná. Je to dobrý pocit.